Cítim, že som extrémne v mieste, kde by som za normálnych okolností nemal čo robiť. Ja inak fakt netuším, ako sa robia vlogy. Podľa mňa vám nemusím hovoriť, že kde sme. Aktuálne prebieha druhý tréning, takže ideme sa trošku zoznámiť s okruhom, popozerať čo a ako. Inak týmto je Imola neskutočná, že v podstate vy môžete byť hneď vedľa okruhu, ale zároveň ste aj vedľa niekoho rodinného domu, že proste ono je to v podstate mestský okruh. Ešte aby ste mi verili s tým, ako moc je Imola mestský okruh, hej, tak tam je centrum Imoly a vlastne tuto dole, tak toto je pedok. Veľmi som zvedavý, že aká bude v nedeľu návštevnosť. Je tu toľko ľudí, že mám silný pocit, že okrem toho, že padne ten divácky rekord, tak sa to asi niekde došli. Dobre, som aktuálne na mieste, kde už sa asi za celý víkend nedostanem na hornej tribúne. Tam v tých miestach je start. Ale čo vám som ukázať, čo je za mňa mega cool. A za mnou, v to budkách, tak sú komentátori, ktorí sú priamo na okruhu a vlastne odtiaľ komentujú. Možno jedného dňa tieto hnedé čiary na okruhu z toho, keď sa auta skrtajú o asfalt, tak tam zostávajú takéto stopy. Mustang! Nedá sa to rozprávať. Našiel som aj čavo. A ľudia idú. Jak sa vám páčilo? Výborné. Extrémizmus, ten Aston je... Tuto je brutálna ukážka pneumatikovej technológie v motoršporte, čiže takto vyzerajú tie, povedzme, že obyčajné cestné pneumatiky na bežné auta, ako napríklad na Golfe. Takto vyzerajú pneumatiky, ktoré sa potom dávajú napríklad na 911 GT3 RS. Takto vyzerajú pneumatiky do dažďa vo veku na GTčkách a takto hladké sú pneumatiky vlastne na sucho. Porovnajte si to, hej, že toto a toto. Začína Histocup, Le Mans špeciálov, tam sú GTčka, LMP jednotky, LMP dvojky. Veľmi som zvedavý, lebo v živote som si nemyslel, že tieto auta budem že počuť naživo. Á, už ide niečo? Ďalší 12-valcový Aston. Shit. Teda, čo tešíme? Brutálne uznávam, že pri týchto cenách paliva niekto vytiahol dieselové LMP jednotky, to je... Dneska sa chcem dostať a hlavný cieľ dnešného dňa je, aby sme išli do zákruty. Konečne po 2, alebo teda 3 rokoch, ak rátam aj tento, dostanem do zákruty Piratela, kde som doteraz ešte nikdy nebol, pretože tam nie je ani tribúna, ani oficiálna cesta, ani nič. Dneska je misia sa tam konečne dostať a dúfam, že tam budeme niečo vidieť aj v strate. Nič o tom není na internete. Ani čo GPT nevie, ani nikto. Voda, stromy, parčík. Breskoty. Sledujte to, hej. Tam za mnou je okruh. What? Update, nie sme ešte v našom cieli, ale minimálne sme pri Aquaminerali. Fakt sme našli dobrý spot. Na šečku? Akože reálne to, ako blízko sa tu viete dostať v trati, je neuveriteľné. Hej, toto je normálne, že ľahko dostupné miesto. Sledujte. Proste čo? Ak by zajtra náhodou vyhrávalo Ferrari, tak prestrihneme tento kábel a bude červená vlajka. Toto proste iba v Taliansku takto môžu spraviť.
Dobre, stále sme na rovnakom spote, teraz začína vek. Očakávam, že toto bude jedna z najlepších vecí, ktorú v živote uvidím. General admission, sme tu, hej? Takto blízko mám auta. Čo? To je ďalšia fascinujúca vec na Imole, pretože okolo nás práve prebieha tretí tréning. Hej, hen tam, čo ja viem, čo to je, Gunár, alebo jaká zver, neviem, napíšte do komentu. Ale proste to je zoologická, hej, v strede parčíku. To talianské je nehodol v tom, že my tu sme v krátkom tričku, v kraťasoch, ideme zdochnúť a oni, niektorí majú, že mikinu na rifle. Čierne! No a tu sme už na mieste, kde v podstate si ľudia aj po viac ako 30 rokoch uctívajú pamiatku jedného z najlepších, aj kedy sedel v monoposte jeden, Ayrton Senna. Tam môžete vidieť jeho pomník, je tu obrovské množstvo vlajok. Niekde tu bude určite aj Slovenska. Toto je to ikonické miesto. My máme takú hodinu a pol voľnú, čiže po nej nás čaká kvalifikácia. Musíme sa rozhodnúť, že kde si to ideme pozrieť. Cadillac má asi najkrajší merch, reálne, sledujte to. Toto je, že fakt, že dosť pekné. Dosť pekné. Takže nie je to také pekné ako moja mikina, jasné, hej, link bio, ale toto je, že super. Rána misia s Piratelou. Na tu sa môžeme vykašľať, pretože však mali sme tam ten spotík pri Aqua Minerali a to úplne bohato stačilo. Aktuálne sme mimo okruhu a ideme do Variante Alta, čo je vlastne tá šikana legendárna, kde sa extrémne skáče cez obrubníky a to je mohol byť celkom pekný spod na kvalifikáciu veku, ale strašné je teplo, akože nejakých že 25 stupňov, čo nie je až také zlé, ale ani mráčik, ani nič. Keď sme v kvalifikácii, tak je strašne super, že tu vlastne sú také LED panely na boku auta. Tam viete takto z tribúny, že pôjde vidieť na aké pozícii. Akože slnečko peče, ale hyperkári. Strašne ma to baví. Ideme na Hyperball, to je niečo jak Q3 alebo Formula 1, je iba 10 najlepších aut a som veľmi zvedavý, že sa niekoho podarí poraziť Ferrari, pretože od kedy sa jazdí na Imole, tak neprehral kvalifikáciu, čiže uvidíme. Keď budete na okruhu, nikdy nebudete takýto týpek, ktorý stojí na tribúne v prednom rade. Je to úplná lobotomia. Veľmi dobré, Toyota. Toyota pole position. Ešte posledný pokus, ale nie sú tam dobré sektory. To je to najťka Toyota. To je extrém. Prvá zákrúta, čiže autá pôjdu takto až tam. Carrera Cup sú inak jediné preteky tento víkend, ktoré majú pevný štart. To bude extrém. Brutálne preteky, extrém, akože fakt toľko akcie.
Opa! Živé, tak toto som ešte nevidel. Ola, štartujeme deň 3, ten hlavný deň pretekov a je tu, že extrémne veľa ľudí. Dobre, sedíme v Tose, našli sme nejaké miesta, aj celkom dobré. Tak toto vyzerá, na chvíľu aj ten vzducholoď. Sú namalované také cestoviny, vyzerá to zvláštne, ale pekný detail. A tu sa dialo včera najviac akcie, lebo tam vlastne pôjdu z rovinky, šikana, tu vidíme auta, ktoré vyletia z trate a vlastne toto je najpomalšia zákruta na okruhu, takže to bude fakt dobré. To je jak ja na volejbale. Každopádne, preteky sú zrušené, tá nehoda bola naozaj veľká, takže uprednostnili opravu bariéry a tak. Teraz je 3-hodinová pauza, lebo už to je celé iba o veku. No a toto je vlastne pietné miesto, kde sa spomína na Rolanda Ratzenbergera, ktorý v tejto zákrute zahynul. Veril by niekto tomu, že takto to vyzerá oproti Tamburovu? Dneska je tu toľko ľudí, že mám silný pocit, že okrem toho, že padne ten divácky rekord, tak sa to asi niekde doštím, lebo aj rada na Vecko je proste na pol hodinu pomaly asi. Dobre, máme miesto, sme na kraji tribúny Vacqua Minerali. Ako som spomínal, že to bude plné, je to že extrémne plné. Halus, že pred 2 rokmi som si s Antonom robil fotku, keď bol proste medzi ľuďmi a teraz idem mávať zónou vlajkov na štarte ako oficiálny štarter. Je nejakých 5 minút do štartu, čas urobiť nejaký wild take na to, že kto vyhrá. Peugeot. Dneska vyhrá Peugeot. Davide? Aston Martin. Kokos, tak divácky rekord je doma 92 175. Extrém. Che sono qui sugli spalti perché la gara è partita, campione di giro di assunto. No a teraz začína ďalšia skvelá časť týchto vytrvalostných pretekov, a to síce, že sa miešajú obe kategórie na trati, čiže hypercary postupne dobiehajú len GT3. Strašne sa u mne bijú emócie, že či som rád, že je tu toľko ľudí, lebo to znamená, že ich baví vek, čo je super, ale zároveň sa proste nikam nedá dostať. Pozrite si tam za mnou, je tribúna na Variante Alta, je už pomaly hodina po štarte, ani jedno miesto. Takto vyzerá ulička smerom do Rivaci. Tieže nikto. 7 eur, hej, priamo na okruhu. Tam pred nami je Rivaca. Inak sledujte, táto reštika má takúto záhradku a z nej je že brutálny výhľad. Sledujte to. Dobre, predsa len jedna podstatná informácia. Iba za to, že vkročíte do tejto reštiky, je poplatok 4 € a malá kola zero stála 3,50, takže lacná pizza má dve strany, jak sa hovorí. Ďalšia dôležitá poznámka, možno uvidíte vedľa mňa takých týpkov v oranžových vestách. Už sa nedá natáčať cez ten most, ale takto, že cez toto telefón dať hore, no, ani to už nie. To je pohodek na NASCAR, kokos. Inak to je sranda, že rieši napríklad to, že si niekto fotí na tom moste alebo podobné, ale oproti minulým rokom prestali úplne riešiť to, že ľudia stoja na tribúne v prvom rade. Takže
Už za mňa také dosť minus, lebo fakt zavedzené. Toto je miestne smetiaky. Akože vôbec som nečakal, že budeme mať takúto emóciu dnes, ale toto je celý rad na tribúnu vo variante Alta. Minuloročné chodenie hore-dole z tribúny na tribúnu, že však nikde nikto nie je pomaly, tak to už neplatí. V mieste, kde práve stojí, čo je šikana Villeneuve, tak minulý rok v podstate sám, bolo to možno 5 ľudí. Celá tá cestička tam k Tose je plná. To je masaker, čo tu je. Bol som síce na ceste do Tosy, ale zmenil som plán, pretože je tu vyšlapaná takáto cestička a ona pokračuje až niekam dozadu a som fakt zvedavý, že kam sa s tým dá dostať, takže ideme tam. Ešte jedna dosť podstatná vec. Z toho kameňa. Našli som si nejakých talianských kamarátov, tak som vás pýtal, že či sa cez túto džunglu dostanem do tej jednotky. Povedali, že hej, tak som zvedavý, že či je toto cesta do Tamburella alebo cesta k tomu, by som sa že totálne stratil a nestiel záver pretekov. Cítim si, že som extrémne v mieste, kde by som za normálnych okolností nemal čo robiť. V týchto miestach sa stala aj tá nehoda Ayrtona Senu. Veľká halus. Toto vedľa mňa je rieka, ktorá preteká cez Imolu a v roku 2023 kvôli nej nemohla prebehnúť veľká cena Imoly. Ako sa hovorí, tichá voda brehy mije a táto ich teraz zmiela statočne. Som tu tretíkrát, tu som v živote nebol. Ani mi nenapadlo, že sa sem dá dostať. Čo ti dáva? Tam je rovinka, odkiaľ idú auta rýchlosťou cca 310 km za hodinu. Húštiny ma vypuhli opäť pri kamošoch. Sme v tej jednotke, ale teda z tej tradičnej strany by som to nazval. A dokonca ostala posledná polhodinka. Dobre, kráčam momentálne znova. A to si to do Aqua Minerali, čiže tam, kde to celé začalo, tak tam to povedzme aj skončí. V tomto Mustangu sedí Logan Serra. Tu ešte GT3, BMW to asi zvládne, ale pozrite, ako blízko je tá korveta. BMW to ubranilo. Krásny retro polep inak. Dobre, uvedomil som si, že som vám vlastne ani nepovedal, že moje dojmy a pocity. Za mnou môžete možno vidieť aj nejaké blesky, rozhodli sme sa skipnúť celú Track Invasion, pretože proste nejdeme to riskovať, čiže ideme svižným krokom k autu. No a bije sa u mne taký ten pocit radosti z toho, že stále som mal čo na tej Imole objaviť nové a ten záver bol strašne cool aj s tým dažďom, aj s týmto všetkým, ale zároveň cítim prvýkrát niečo podobné, ako som mal v jednotke, keď som bol na Hungaroringu pred pár rokmi. Že proste strašne ľudí, viete, že bolo to iné určite tento rok. A bola to sranda, neviem klamať, bolo to cool jak svinia. Takže, ak bol cool aj tento vlogisek a chcete prípadne ďalšie, tak sa posnažím. A hoďte odber a hoďte komentár, že aké to bolo z vášho pohľadu diváka. Čaute.